Ahojte, tu je Andrea Saki a dnešné video bude What's on my phone. Takže môj telefón je určite veľmi charakteristický. Vždy odjak živa som mala proste problém, že každý jeden telefón som mala strašne rozbitý alebo tak. Mám iPhone 6, momentálne mám na ňom takýto obal, ktorý je tiež z môjho obchodu. Neviem, či to vidíte, či to zaostrí. Je to vlastne kožený obal s takými hviezdami. Neviem, vo videu sa asi nemôžu hovoriť značky. Mám úplne rozbitú obrazovku, ale že úplne. Takže môj telefón spredu vyzerá asi takto. Je asi takto rozbitý, že dosť. Tu má normálne dieru a obal vyzerá asi takto. Ospravedlňujem sa, keď tam bude zvuk toho samozaostrovania, ale keď vám to budem približovať, tak to musí byť. No, takže What's on my phone by malo byť. Akú mám tapetu? Tapetu mám takúto, pretože celkom je to taký očný klam, že nevidno, že je tak rozbitý. Čo sa týka aplikácií, ktoré používam, Snapchat, Messenger, WhatsApp, Shazam, Spotify, určite Spotify. Tam si zahrám aj H-Ball Pool, celkom ma to baví. Potom samozrejme Instagram. Na úpravu fotiek používam Layout a Snapseed. Určite používam pre inšpiráciu niekedy WeHearted. Toto je z aplikácií asi všetko. Potom o mojom telefóne, aj všetci kamaráti sa ma pýtajú, proste vždy mám problém. Vždy non-stop mám vybitý telefón. Vždy, proste ja neviem, asi som možno pokazila tú baterku. Mám ho vždy plný, vždy mám plnú pamäť, nikdy mi nejde ani nič odfotiť, že musím fotiť buď cez Snapchat alebo cez Instagram, lebo mám proste plnú pamäť, lebo tam mám asi 5 GB pesničiek a asi ďalších 5 GB fotiek a mám iba 16, keďže som si ho musela rýchlo kúpiť, keď bol ešte nový, akože keď vyšiel, kedy to bolo, neviem, bol to asi február, marec minulého roka, keď som si ho kúpila. A hneď ten večer som išla von a vystupovala som z auta a proste padol mi na zem za 4 hodiny. A keď som ho išla dvíhať, tak som bola zvyknutá na iPhone 4S, s ktorým som bola maximálne spokojná. A dodnes si myslím, že to bol asi najlepší telefón, ktorý ma asi nikdy nesklamal. A padol mi z neskutočných výšok, bol celý sklenený a nikdy sa mu nič nestalo. A tento padol normálne len tak. Som ho zdvihla, že dúfam, že sa neoškrela, lebo tak zdvihnem ho a proste takto sa rozbil. Takže vlastne 4 hodiny som ho mala a už sa mi rozbil, takže som bola na nervy strašne nešťastná. A vlastne odtedy už rok ho mám asi takto rozbitý a v pohode funguje. Len proste niekedy, keď mám nervy, tak odtiaľ vylupujem tie sklá, ale tak reaguje to aj tak. A tak nevadí. A či plánujem kúpiť nový telefón? Určite plánujem. Chcela by som si teraz asi na leto kúpiť iPhone 6s. Určite s väčšou pamäťou. Vo farbe, ako je mi to jedno, ale asi buď zlatý, alebo ten ružový je celkom zaujímavý. Ešte som aj rozmýšľala, či neskúsim 6S Plusko. Sice aj toto už je na moju ruku celkom také veľké, ale neviem, to Plusko je určite fajn. Čo sa týka videí aj tak, proste neviem, páči sa mi ten telefón, ale tak uvidím. A čo sa týka obalov, tak neviem, mnohí z vás, už to nechcem hovoriť v každom videu, aby ste si nemysleli, že ježiš, že robím si strašnú reklamu. Tak mám tu pár obalov, tento nosím teraz furt, potom tento určite poznáte, ten Smoking Kills, ale ten je už taký, že som ho strašne veľa nosila. A potom čo tu mám nové, tento napríklad s Drakeom ešte zabalený. Ja som myslela, že bude taký silikónový, viete, ale on je taký tvrdý. Potom toto, to je dosť akože halus. Lenže prišiel mi na 6S-ko, takže keď máte niekto 6S-ko, tak sa mi ozvite, dole je link v popise. A určite moja obľúbená vec na telefón sú tieto fólie, ktoré milujem nadovšetko. A do toho si vlastne obalíte celý telefón a máte ho buď ružový, trblietavý,
alebo zlatý trb lietavý, alebo šedý trb lietavý. To by bolo asi všetko z toho What's on my phone, myslím, že som vám toho povedala dosť. Určite mi ďalej píšte nás, aké videá by ste chceli. Veľmi vám ďakujem za podporu a vidíme sa. Pa, pa!